Čaunko, vítam vás pri šiestom dieli s... šiestom? Tuším šiestom, Angry Bird Space. Už... to proste tretíkrát nahrávam. Pretože... raz som nenahrával zvuk, druhýkrát som nahrával zvuk, ale... tak strašne mi chrčal mikrofón, že to sa proste nedalo ani počúvať. A teraz už sa to jak tak dá počúvať. Tak... počkaj, ne. Ideme tam. Tunak. Sme skončili minule. Ideme odtiaľ teda. Proste ja už... ďalší mikrofón si budem musieť kúpiť. Nemám. Čo to mám? Logitech. Taký tento. Jak sa volá? Taký stojanový. Neviem, jak sa to presne volá. A proste, je tam počuť, že to je nie taký čistý zvuk, že je to nejaké také divné. No dobré, ideme hrať. Keď sme začali? Dobre, tak odstopujem väčšinou tak, ja neviem, ideálny čas je podľa mňa takých, čo ja viem, 10-12 minút. To je potom už nuda to kúkať vlastne tak dlho. Čiže ja sa snažím tak do tých 10-12 minút. Zajtra, keď stihnem po škole, si idem ten mikrofón kúpiť. Ak teda budú mať, tak tam nebudú mať nejakú Teskový šmejt. Ale tak to nie je vždy pravda, že keď je to značka, je to kvalita. Ja Logitech a viem, čo to robí. Dobre, máme to. Vidíte to zelené? Už to hovorím asi pri nahrávaní dneska, neviem koľkýkrát. Keď kliknete, tak také zelené okolo neho je. Neviem, čo to je, čo som na to neprišiel. Tak rozmýšľam. Čo by to mohlo byť? Počkať. Čo si viem, čo to je? To je také, že keď to stlačím, no tak to proste zasekne. Kebyže to nestlačím, tak to preletí až neviem kam. No a toto vlastne sme dostali nového. Som to zabudol aj povedať. To je najväčší čávo v celej hre, podľa mňa. To král. Dobre, hráme. No, poďme. Teraz kúkal, neviem či ho poznáte, Šiny Marek. Sa mi zdá, že sa to tak číta. Som kúkal, teraz mám livestream jedného seriálu. Niečo na M to bolo, ale neviem čo. Som to kúkal. O 4. to začalo, teraz to skončilo nejak o 3/4. A 5 tak nejako. Dám vám link do popisu, ak si to chcete kúknúť na jeho livestream.
a môžete pozerať, som tuším, že každý deň to bude o 16. dávať. Dobre. Padne, vidíte to, že kto je online a tak. Ja sa pre istotu ide dať nerušiť. Takže nedal som sa nerušiť, pretože som zistil, že som neviditeľný. Čiže keby sa nám nerušiť, mi zase všetci píšu a spamujú. Tak ostane za radšej neviditeľný. Pretože keď vypnem hru, tam bude mať zase 1 500 000 správ. No dobra, nikde som ich nerátal, hej. A tak... Typuje, že by som ich tam mal tak okolo... Ne, dajme tomu nejakých... Nejakých... asi od nejakých 6 ľudí. To každý by dať čo chcel a... Na to, proste. Miesta mi lagy. A už snad to nevadí. Snad to fraps nejako vykrie. Tu cigán, čo sa smeje. Kazí mu ten very bubbly úsmev. Dobre. 50 960 bodov, to by mohlo byť aj na 3. Ani na 2, kde to na 3. Už nahrávame. 6 minút. Shit. Čo mi to tak lagne teraz? Dobre, dobre. Koľko mám 41 tisíc? Jedna je to... Len 51 tisíc? Jaký som unavený. Tak, sú tu starí banámy. Padni, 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 všetko to padni. Ty čo? Čo ostal? Majdeber. Čo je veľká tá planetka? To možno, že obletí. No a tam nárový... ...prles. Možno takto. Aha, tak neskúsim. Oh shit, oh shit! Ah. To sa nemyslí vážne, však padol na to drevo. Keby som to ja, tak už dávno som mrtvý. Čiže to v prdeli. Tiež kompletne v rýchli. Dobre, tak to snad bude v pohode. No, dobre. Dá sa to. Troška chudý, nachladnutý som. Viete, čo to znamená? Že chodím do školy aj tak. Pretože vzdelávať sa je potrebné. Ale neberte tomu. Jaj, zase skapal pes. Ty vole, už
vôbec neviem, o čo hovoriť. Som znova z toho celý smutný, že tu tretíkrát nahrávam. To je človeka tak nasrať. Tady to v diaľky. Možno sa mi bude viac dariť. Tak. No ani sa mi moc nedarí, pravdu povedať. No, no, no. Jaj, to sú takí sráči zelení. Vynikajúco, vynikajúco. Blbí ptáci. Ne, ptáci, jak to... Čo to je? Čo to je vlastne? Prasa. Super, tu nezabratil nič tým akurát tak. Toto bolo dobré. Takže bum. Čakal som, že sa to viac rozbije. Som dosť rozbil. Že aká taktika? To chce vychytané. Že to zmrznuté danúky do ryti. No tak to čo sa teraz spravil? Ináč k môjmu kanálu. Ak ste tam boli, tak ste si už mohli všimnúť, že mám nový dizajn kanálu. Také jednoduché, ale tak... Ne, myslím si, že sa mi to sa to vydarilo. A čo také môžete povedať? Ešte dodám, že keď skončím tento level, že... Uvidíme u ďalšieho let's playa, lebo ďalší už nestihneme. Chce začať teraz niečo nového točiť let's play, už som hovoril aj v Super Meat Boyovi, ale ne z čoho, ľudia mohli by ste mi troška pomôcť, že z čoho mám točiť, lebo je to akože, nie je to sranda vybrať hru, ktoré niekoho zaujíma, čo ja viem, napríklad Angry Birds, na to sa ako baví, ale tak či to baví vás, to neviem. Tak keď vás to nebaví, no tak načo to budem točiť, viete, to si môžem hrať aj ja len tak. Vidíme sa pri ďalšom let's play. Dobre, takže vidíme sa pri ďalšom let's play. Super Meat Boya už asi ne. Buď Angry Birds Space, alebo ďalšej nemenovanej hery, ktorá neviem, jak sa volá. Čiže vidíme sa pri ďalších častiach.